Ahojte, dnes sa pozrieme na LEGO 60286 záchranná plážová štvorkolka. Tento set sa kedysi predával za 9,49 €, ale nemusíte zúfať, stále sa dá zohnať relatívne lacno do 15 eur. A obsahuje 79 dielikov, je to naozaj takýto malinký, jednoduchý, ale veľmi šikovný setík. Máme tu jedného nahnevaného žraloka. Máme tu takéto vozidlo, ktoré za sebou ťahá príves, na ktorý viete pripevniť či už tento vodný skúter, kde viete dať našeho záchranára, na bok si viete dať vysielačku a samozrejme nesmú chýbať ani ďalekohľad. Dozadu na príves dokážete takisto hodiť našeho žraloka, to je niečo, na čo prišli moje deti, celkom tiež efektívny spôsob využitia tohto prívesu. A máme tu takúto jednu minifigurku nášho záchranára. Ten má na sebe vestu a takéto frajerské strieborné okuliare. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.